Ďakujem za slovo. Vážený pán predsedajúci, pán premiér, vážení kolegovia, kolegyne. Chcem aj ja vám povedať, prečo nepodporím túto vládu a prečo jej nedôverujem. Nová vláda Petra Pellegriniho nám predložila pôvodné programové vyhlásenie Ficovej tretej vlády. A ja v tom cítim výsmech a kamufláž. To, že vládne strany nemali žiaden záujem modifikovať programové vyhlásenie vlády, je z ich strany nepochopenie situácie a nepochopenie protestov po celom Slovensku. Zmenili sa ministri na štyroch ministerstvách, no ani to podľa nich nestojí za modifikáciu vládneho programu. Akože zrekonštruovaná vláda má teda akože nových členov. Akýže nový je univerzálny minister Drucker? Presadí tento minister na všetko? Personálne požiadavky v polícii a v prokuratúre? Výmenu súčasného vedenia polície, Národnej kriminálnej agentúry, Národnej protikorupčnej jednotky? A tiež odstúpenie špeciálneho prokurátora a nahradenie všetkých týchto dôveryhodnými ľuďmi? To si pýta verejnosť v uliciach. Koľko mu bude trvať, kým sa zoznámi s týmto novým rezortom? A bude vyšetrená vražda Jána a Martiny? Alebo akáže nová a nepoškvrnená osobnosť je pán Raši? Ale chcem sa najmä zaoberať s ministrom, s ktorým prichádzam už 2 roky do kontaktu, pretože sa zaujímam o sociálne služby, o služby zamestnanosti a o rodinu. Náš staronový minister práce, sociálnych vecí a rodiny Jan Richter mal skončiť totiž ako prvý. Minister, ktorý je spojený s kauzou Čistý deň, s kauzou, ktorá sa priamo dotýkala maloletých detí. Minister je to, ktorý sa 17 mesiacov vyhováral, ignoroval odborníkov a cynicky chránil seba a inštitúcie namiesto maloletých detí. Minister Richter totálne zlyhal v ochrane detí a teda znáša celú zodpovednosť. Minister, pod ktorým Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny kontrolovalo detský domov PETO, ale nenašli pochybenia. Hoci v tomto detskom domove boli umiestnené deti vo veku, bábetka, ktoré tam vôbec nemali byť. A namiesto toho detský domov PETO získal aj v tomto roku dokonca viac zazmluvnených miest, ako to bolo v roku minulom. Prečo? Pretože detský domov PETO zriadila dcéra komisárky pani Tomanovej. Ministerstvo pána Richtera, teda rezort jeho, nesie v názve rodinu. Ale o jeho významnej podpore rodiny a rodičov sa nedá hovoriť. Rodinnú politiku minister Richter vníma iba cez prizmu zosúladenia rodiny a práce. A aj to robí nedbanlivo. Len si spomeňme na ten cirkus a chaos pri tzv. Jasličkovom zákone. A nič neurobil preto, aby len sa snažil naplniť záväzok z ich vlastného programového vyhlásenia vlády z roku 2016, z toho, ktoré máme teraz okopírované a predložené. A to, že pri predkladaní návrhov zákonov sa bude zvažovať ich vplyv na manželstvo a rodinu zo sociálneho, hospodárskeho a finančného hľadiska. Toto je v programovom vyhlásení vlády z roku 2016. Tak som sa ho na to spýtala v interpelácii, však sme 2 roky od volieb, tak kedy chcú, kedy on sa bude snažiť toto naplniť. Odpovedal mi, že podľa neho sa, citujem, dostatočne zohľadňujú vplyvy na rodinu a že nie je potrebné nič upravovať. Záväzok z programového vyhlásenia vlády. A odpovedí teda na túto moju interpeláciu mi ešte pripomína,
že by sme mohli možno narábať s jednotkou domácnosť ako rodina. No tak potom ho pokojne nazývajme ministrom domácnosti. Minister práce, sociálnych vecí a domácnosti. A keďže nová vláda vládny program iba prekopírovala, tento záväzok je tam naďalej. Zdá sa mi to však iba obyčajné farizejstvo. Keďže Richter v rokoch 2012-2016 absolútne neriešil dlhodobú nezamestnanosť, absolútne ju neriešil, je zodpovedný za celú tú armádu súčasných dlhodobo nezamestnaných, ktorí stratili už nám pracovné návyky a zručnosti. Za jeho ministrovania sa prehlbili regionálne rozdiely. Minister Richter sa akurát veľmi chváli znižovaním nezamestnanosti, ktorá však vážený dlhodobo klesá v celej Európe. Iba na Slovensku je to však zásluha ministra. Tak toto bol podľa Fica vraj najúspešnejší minister z jeho vlády. A nový premiér Pellegrini si to myslí asi tiež, keďže ho má vo svojej novej vláde. Toto je rekonštrukcia vlády a la Smer. Táto vláda nie je ani nová, ani zásadne zrekonštruovaná. Sú to staré kádre, staré štruktúry so starým myslením. Najhrubším cynizmom a aroganciou moci je, že nový premiér Pellegrini úplne odignoroval najdôležitejšiu požiadavku ľudí a to, aby rezort vnútra nebol obsadený človekom zo Smeru. Aká je, prosím vás, toto zásadná zmena? Aká je toto obsahová zmena? Je vylúčené, aby táto vláda získala moju dôveru. Včera sme si pripomenuli 30. výročie sviečkovej manifestácie, pokojnej demonstrácie modliacich sa ľudí za náboženské a občianske práva a slobody v socialistickom Československu. A dnes sú ľudia opäť v uliciach. Na pokojných protestoch. Oni totiž musia pokračovať v novembrovom zápase. Zápasia za Slovensko bez prepojenia mafie a oligarchov na najvyššie miesta. Za spravovanie vecí verejných bez arogancie moci. Za novú politickú kultúru. Vážení, za novú politickú kultúru. Za slušné Slovensko. Doteraz si totiž vládna koalícia strán Smer, Slovenskej národnej strany a Mozíd myslela, že voľby im legitimizujú akékoľvek ich rozhodnutie počas 4 rokov. Akékoľvek rozhodnutie. Svojím správaním odkazovali stále ľuďom, že ľudia demokratickej spoločnosti sa môžu ozvať iba raz za 4 roky. A pozývanie na protesty v uliciach nazývali výzvou k štátnemu prevratu. Nuž veľmi sa mýlia. A mýlia sa preto, že sú otrhnutí od reality. Pokojné protesty v uliciach sú v každej demokratickej spoločnosti veľmi potrebné. A tu u nás na Slovensku veľmi prepotrebné. Sú potrebné pre túto vládu, ale aj pre všetky ďalšie vlády. Pokojné protesty totiž prispejú k budovaniu politickej kultúry, ktorú tu nemáme. Takej politickej kultúry, ktorá tejto novej vláde, ale aj všetkým ďalším vládam, neumožní tak arogantne narábať s mocou, ako to vidíme teraz. Táto vláda a všetky ďalšie vlády si budú musieť veľmi dobre zapamätať piatok 9. marca v roku 2018. Všetky ďalšie vlády musia počítať s tým, že pri nesprávnych rozhodnutiach, klamstvách, podvodoch, jednoducho pri nedobrom spravovaní krajiny, ľudia nebudú čakať do volieb, ale že rovno výjdu do ulic a budú v nich, kým vláda nevyvodí dôsledky. To je politická kultúra, vyvodiť dôsledky. U nás takáto kultúra neexistuje. Chcem veriť, že práve tieto pokojné protesty spôsobia, aby budúce vlády, keďže tá dnešná to nevie, vyvodzovali zodpovednosť ihneď.
Takúto politickú kultúru si žiadajú ľudia, prevažne mladí, v uliciach. Pán premiér hovoril, že čo už s opozíciou, ktorá isto nedôveruje ani tejto vláde, ani spravodlivé vyšetrenie zločinu. Pán premiér, prosím vás, nepozerajte sa na opozíciu. Pozrite sa na ľudí v uliciach a odpovedajte si na otázku, dôverujú vám ľudia v uliciach? Dôverujú vám občania Slovenskej republiky? A ešte lepšie by bolo, keby ste sa pozreli na rodičov Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Dôverujú vám rodičia Jána a Martiny, že vaša vláda pod vašim vedením vyšetrí tento ohavný zločin, vraždu ich dcéry a syna? A práve preto sa vraciam na začiatok. Lebo mám pocit, že sa veľmi, veľmi chceme zabudnúť, čo sa vlastne stalo. Táto vláda by na to určite najradšej zabudla. My sme tu preto na tejto schôdzi, pretože boli zabití dvaja mladí ľudia. Počas minulého týždňa prebiehala kampaň Dňa počatého dieťaťa. A ja som sa v rámci tejto kampane zúčastnila množstva podujatí na ochranu života a za právo na život. A na všetkých týchto podujatiach boli spomenutí Ján Kuciak a Martina Kušnírová. Na jednej z nich prehovoril aj básnik Daniel Hevier. Ja si ho dovolujem citovať. A dovolím si ho citovať aj preto, že práve v tomto týždni prežívame týždeň pred Veľkou nocou a on hovoril. Dnes ešte stojí matka pod krížom, ako v pergole si ho Stabat Mater. A vedľa stoja dve iné mami, ktoré dnes pozná celé Slovensko, ba veľká časť sveta. Stojí tam pod krížom mama Kuciaková a mama Kušnírová, ktorým neľudská zloba popravila ich deti. Aj preto dnes znejú pergolesiho tóny ako zvony nad ich hrobami. A pokračuje ďalej. Verí, že po Jankovi a Martine odkaz, že máme veriť v nádej, zmysluplnosť života a vo víťazstva dobra, že toto si zachováme vždy v našich mysliach. Pre túto nádej, zmysluplnosť života a vo víťazstvo dobra vyšli po tejto dvojnásobnej vražde ľudia do ulic. A nielen na Slovensku, na celom svete. A požadujú slušnú a spravodlivú spoločnosť pre všetkých. A požadujú tiež krajinu bez korupcie. Na korupciu upozorňuje aj pápež František, ktorý ju nazýva koreňom zotročovania, koreňom chudoby, nezamestnanosti, neúcty k spoločnému dobru a k prírode. A ešte nikdy nebola tak korupcia blízko na úrade vlády spolu s mafiou, ako je to teraz. A ďalej pokračuje pápež František, citujem, honba za mocou a majetkom nepozná medze. A proti korupcii sa nebojuje mlčaním. Musíme o nej hovoriť verejne. A preto ešte si dovolujem zacitovať aj slová zo včerajšej pietnej spomienky na sviečkovú manifestáciu, slová zvolávateľa sviečkovej manifestácie v roku 1988, ktorý povedal, že nezabudnime, že pánom dejín nie sú mocní tohto sveta, ale Boh. Ďakujem vám za pozornosť. Na vystúpenie pani poslankyne.